Dobrý večer. Najväčšou hviezdou náročnej 14. etapy Tour de France nebol jej víťaz Poliak Majka, ale francúzsky šampión v cestnej cyklistike Arnaud Démare. Ten sa totiž s veľmi kritickou situáciou na trati vysporiadal naozaj majstrovsky. Futbalisti Podbrezovej dnes zažili historickú premiéru vo Fortuna Lige na domácom trávniku. Pred vlastnými fanúšikmi chcel nováčik našej najvyššej futbalovej súťaže korunovať súboj s Myjavou víťazstvom. V najlepších európskych futbalových súťažiach sa ešte sezóna nezačala, ale prípravné stretnutia sú v plnom prúde. Prvý FC Norimberg už bez Roberta Maka, ale za to s Jakubom Silvestrom, ktorý vybehol na trávnik v druhom polčase, preverila španielska Valencia. Rozdielna nálada vládla po kvalifikácii na veľkú cenu Nemecka v garáži Mercedesu. Kým líder šampionátu Nico Rosberg si vyjazdil 5. pole position, Lewis Hamilton vyštartuje kvôli tvrdej nehode až z 15. miesta. A ja len pripomínam, že Štúdio F1 štartuje na Markíze zajtra 13.30 so silnou zostavou hostí, pretekárom Maťom Homolom a hercom a automobilovým fanatikom v jednej osobe Tomášom Maštalírom. 7 svetových výkonov roka prinieslo 10. podujatie Atletickej diamantovej ligy v Monte Carle. Na tradičnom mítingu Hercules zahviezdili najmä kolumbijská trojskokanka Ibarguenová a Kenyan Kiplagat v behu na 1500 metrov. Úspešné ťaženie Janky Čepelovej na turnaji WTA vo švédskom Bastade ukončila v semifinále juhoafričanka Šípersová. 21-ročná slovenská tenistka prehrala v dvoch setoch 5-7 a 2-6. A poďme aj na vodu, konkrétne do Čunova, kde sa v týchto dňoch konajú vôbec prvýkrát na Slovensku majstrovstvá Európy štvorčlenných posádok v raftingu. Veľmi neobvyklá, no mimoriadne milá situácia vznikla na turnaji ATP v Bogote. Izraelčan Dudi Sela zaskočil svojho premožiteľa, no zároveň kamaráta Chorváta Iva Karloviča nevydaným spôsobom. Oboch tenistov delí 35 cm, tak si aspoň na chvíľku boli rovní. Každopádne náš prvý frajer zožal azda väčší potlesk ako víťaz. Ideme na frajera číslo 2. Cyklistikou sme začali a ňou aj končíme. Hviezdiť nebude nik iný ako slovenský zázrak Peter Sagan. Od nás všetko. Užite si večer s Markízou a zajtra pri športe. Opäť dovidenia.